Každý stavebný projekt rozpráva svoj vlastný príbeh. Niekedy je to príbeh plný úspechov, inokedy zase komplikácií a nečakaných momentov. Predstavte si, že ste práve v situácii, keď materiál, ktorý potrebujete na stavbe, mešká už 2 týždne. Vonkajšia teplota klesá pod 8 stupňov a vy nemôžete použiť škárovaciu hmotu, ktorú ste pôvodne plánovali. Každým dňom rastie napätie medzi investorom a zhotoviteľom a všetkým dochádza trpezlivosť. Ako by ste túto situáciu riešili? Ako by ste predišli prípadným sporom a neskorším nepríjemným dôsledkom? Toto je presne ten moment, keď si uvedomíte, akú dôležitú úlohu má stavebný denník. Ale nie ten klasický papierový zošit, ktorý sa na stavbe stráca, poškodzuje a často býva neprehľadný. Hovorím o modernom elektronickom stavebnom denníku. Predstavte si ho ako živý dokument, ktorý je okamžite dostupný a priebežne aktualizovaný záznam všetkého dôležitého, čo sa deje na vašej stavbe. Elektronický stavebný denník vám umožňuje zaznamenávať každodenné udalosti, počasie, meškanie materiálov, pracovné úrazy či kontroly stavebného dozora, alebo aj nové požiadavky investora. Každý záznam je okamžite prístupný stavbyvedúcemu, stavebnému dozoru aj investorovi, čo vytvára transparentnosť a efektívnu komunikáciu medzi všetkými účastníkmi projektu. Teda žiadne nedorozumenia či dohadovanie sa, kto za čo môže, kto komu čo kedy povedal. Všetko máte písomne zdokumentované presne a prehľadne, čierne na bielom. Elektronický stavebný denník otvára nové možnosti. Môžete priamo k denným záznamom pripájať fotografie, videá alebo akékoľvek prílohy, ktoré dokumentujú skutočný stav na stavbe. Také niečo v papierovej forme nikdy nebolo. Automatické načítanie údajov o počasí podľa GPS a dátumu vám ešte viac zjednodušuje prácu, šetrí čas a eliminuje možné chyby spôsobené ručným zapisovaním údajov. Všetky údaje sú bezpečne uložené a zálohované v cloude, takže sa nemusíte obávať o ich stratu alebo poškodenie. Správne vedený elektronický stavebný denník nie je len dokumentom, je to predovšetkým nástroj ochrany zhotoviteľa. V prípade sporu či nejasnosti jasne preukážete, kto a za akých okolností pochybil, alebo naopak, že vy ako zhotoviteľ ste urobili všetko správne. Napríklad už sa nemusíte báť pokút za omeškanie, ktoré ste nezapríčinili. Elektronický stavebný denník zhotoviteľa chráni, poskytuje dôkazy a podporuje jasnú komunikáciu medzi všetkými zúčastnenými stranami. Ak ste študentom stavebníctva, pochopením a používaním elektronického stavebného denníka získate konkurenčnú výhodu už počas štúdia a po nástupe do praxe budete pripravení zvládať situácie efektívne a profesionálne. Ak už v stavebníctve pôsobíte, tento nástroj vám umožní pracovať efektívnejšie, s menším stresom a väčšou istotou v každej situácii. Nečakajte na komplikácie, ale predchádzajte im. Prevencia je vždy lacnejšia než odstraňovanie následkov. Preštudujte si problematiku elektronického stavebného denníka. Aplikujte denník vo svojej praxi a posunte svoju profesionalitu na novú úroveň. Pozerajme sa do budúcnosti a robme stavebníctvo modernejším, efektívnejším a profesionálnejším.